Mechanizovaný zber v dnešnej dobe niektorými ľuďmi veľmi zatracovaný a ľuďmi, ktorí si to vyskúšali, je veľmi progresívny tento zber a ľudia si ho nevedia vynachváliť. Základné pozitíva tohto zberu sú rýchlosť, ktorá je v porovnaní s ľuďmi neporovnateľná, čistota zberu a kvalita zberu. Jeden zberač nám za deň v podstate nahradí 80 až 100 člennú skupinu ľudí. Výkony v podstate sa pohybujú medzi nejakými 6 až 7 hektármi za celú tú smenu. Čiže rýchlosť je ozaj vynikajúca. Pri mechanizovanom zbere nedochádza k oberaniu poškodených častí, či už to plesňou sivou alebo múčnatkou. Tieto bobule majú pevnejšiu konzistenciu a v podstate tento kombajn ich nedokáže pooberať, pretože on funguje na princípe striasania, kde ide samotný zberač nad viničovým radom a striasa jednotlivé bobule. Intenzitu striasenia si nastaví obsluha a takisto k tomu zvolí aj pojazdovú rýchlosť. Správnym nastavením stroja dosiahneme, aby poškodené bobule zostávali na viničovom kry a samotné bobule, aby popadali v podstate na dopravníkové pásy. Týmto striasaním a následne išli do násypiek. Ešte predtým prebehne samotné pretriedenie nejakých nečistôt, či už to zvyšky listov cez ventilátory prechádzajú a modernejšie zberače majú aj separačné systémy, kde v podstate vyslovene len bobulky idú do násypiek a nečistoty vypadávajú z tohoto kombajna von. Niektoré štúdie dokazujú, že v podstate sa ešte pri kombajnovom zbere zvyšuje aromatika jednotlivých odrôd, čiže kombajnový zber prispieva aj ku kvalite následného vyrobeného vína. Vinice pre kombajnový zber musia byť samozrejme dopredu pripravené, čiže nie je možné zberať kombajnovým systémom zberu v každej vinici, aj hlavne v tých starších viniciach, kde boli betónové stĺpiky, agátové koly, ale dnešná drotenka sa robí v podstate z modernej oceľovej konštrukcie, ktorá je úzka a ktorá je predpripravená na tento kombajnový zber, čiže neprichádza ku žiadnemu poškodeniu viničových krov. Hoci tento zber môže pôsobiť drastický, práve naopak tento kombajnový zber viniču vôbec neublíži.